Čo urobíme? Poviem ti. Vrátime sa Mate jej prácu. A ako som povedal, Fej s tým nebude súhlasiť. Bude, ak nájdeme niečo, čím ju dostaneme. Najprv niečo zariadíš a potom ti pomôžem. Chceš, aby som potopila klienta? Nie tvojho. Klienta firmy, ktorá ťa vyhodila. Urobíš to a on to zistí. Potom to skončíš v base. Kravaťáci. V nedeľu o 22:10 na Wow.